uši, jak má kon, a červené má oči. A mal taký veľký nos. Kopčany v okrese Michalovce. Táto strašidelná informácia sa rozšírila rýchlosťou blesku. Malo sa to stať v noci v záhrade rodinného domu. Potom, čo s chlapcom strávil istý čas, ho údajne pustil, no povedal, že sa ešte vráti. 11-ročný Ľubko sa vraj vybral vonku po tme na záchod. Domov sa už ale v zápäti nevrátil. Rodičia a príbuzní ho takmer hodinu hľadali s baterkami. Pátranie však úspešné nebolo. Nemohli sme ho nájsť, všade sme ho hľadali, nič, absolútne až po kanáloch, bo sme s nimi sledili, že sa skrýva. Keď sa chlapec zrazu objavil vo dverách domu, vraj všetci zostali v šoku. Bol ako omámený a držal sa za srdce. Pomedzi slzy rodičom povedal, že ho uniesol Satan. Satan, máme tam tu sedí. Odiď Satan, choď preč Satan, choď do pekla, tam, kde si bol.